ktorá teda sa dnes draží. Pozrite si pozorne, čo je to. Je to dres hokejový, je to hokejový dres, jeho majiteľ Andrej Sekera je jasný, samozrejme, dres je takisto podpísaný, čiže v tomto prípade, Peťo, chceš k tomu dresu niečo doplniť? Nie, ako pravý dres. No a vyvolávacia cena v prípade tohto dresu je, tak ako v prípade mnohých ďalších vecí, 100 eur. Pripomínam, že výťažok z tejto live dražby buduje samozrejme na dobrú vec. Všetky peňažky prerozdelíme tak, aby pomohli tým, ktorí to naozaj potrebujú.